Rozvíjať estetické cítenie a tvorivosť. Takto je úlohou základnej umeleckej školy Petržalská a práve tá momentálne prezentuje výtvarné práce svojich žiakov a absolventov v múzeu na ulici doktora Alexandra. Experimentovaním s výtvarnými technikami a aktívnymi činnosťami povzbudzujú mladých umelcov ku kreativite. Táto výstava je venovaná hlavne absolventom základnej umeleckej školy. Sú to prví absolventi našej školy. A vlastne celý rok sa venovali téme gotika, gotický sloh. Výstavu by sme mohli pomenovať aj umenie krásneho slohu gotika, pri ktorej dôležitú úlohu plní svetlo. No a odkiaľ teda čerpali námety? Inšpirovali sa napríklad rozetou, gotickými oknami, vitrážovými oknami. Sa snažili vlastne aj vyjadriť farebne vo svojich prácach. Tento výkres, čo je tu za mnou, tak keď sme mali tému gotika, no tak tento vyjadruje gotické okno, na ktorý svietí lúč slnka. Keďže sme si vybrali vlastne tú gotiku a chceli sme to podať nejakým novým štýlom, takže sme to tam vlastne chceli prepojiť. Hlavnú rolu teda zohrávali kresba, maľba, grafika, ale aj priestorové práce a nová technika, temperová batika. Je to typ, kde sa využíva farba a túš a vlastne umývaním vznikajú krásne efekty, vznikajú také tmavé práce, ktoré vlastne symbolizujú gotiku. Títo mladí 9 absolventi dokázali svojimi vlastnými očami spozorovať to, čo síce videl už pred nimi každý človek, no oni našli krásu v tom, čo je pre ostatných ľudí príliš obyčajné. Najprv maľovanie temperov, potom som výkres rozstrihal, nalepil som ho do tvaru gotického okna a potom som suchým pastelom dokreslil určité časti. Kreslil som podľa sochy a inšpiroval som sa hlavne knihami, podľa ktorých som tvoril. A asi možno aj domýšľal niektoré veci, ktoré možno to neboli celkom dobre zobrazené. Ak už vieme asi, že čo im ide ako, tak už sme sa vedeli tak smerovať. Výtvarným jazykom podali žiaci von svoje emócie, ktoré máte možnosť uvidieť aj vy vo výstavnej sieni múzea v Kežmarku do 15. apríla.